Začalo to tým, že vlastne otec mi nikdy nedovolil žiadne zviera doma chovať. My sme bývali v Bratislave v bytovke. Mali sme akurát tak andulku, rybičky, korytnačku, ale to nebolo moje. Ja som vždy chcela psa, koňa, mačky a takéto chlpaté zvieratá. Ale keďže on to moc nemal rád, tak to nedovolil. A potom som na narodeniny vlastne dostala koňa. Mali sme ho ustaneného vlastne v Bratislave na ranči. No a dali sme tú kobylu pripustiť. Narodilo sa nám žriebe, ktoré sme si samozrejme chceli nechať. 2 kone by sme tam vlastne neuživili, tak sme hľadali niečo takto v okolí, že kde by sme sa s tými 2 koňmi mohli presťahovať. Aj sme zháňali tak, že na víkendy nejakú chalupu, chatu alebo niečo, aby sme mohli vypadnúť z tej Bratislavy aspoň cez ten víkend, no a akurát toto sa našlo, bolo to blízko, tak sme sem išli. No. A potom zvieratá pribúdali a už sme tu zostali. Strašne som mala rada nakupovanie v tom Auparku a v iných shoppingových centrách v Bratislave, lebo ja som v podstate, možno by to človek na mňa nepovedal, keď ma takto vidí oblečenú, ale ja som taká straká a nákupná maniačka, takže to jediné mi tak akože chýbalo, ale nebolo to dlho. Potom už som na to nemyslela, už som mala iné starosti, keďže sme potom bývali už tu tak okolo zvierat, ale keď je možno, že idem si niečo nakúpiť krásne.